Dobrý deň vám všetkým prajem, som veľmi rád, že sme sa tu dneska zišli a že sa porozprávame o zabudnutých vecoch a ich stratených objavoch. A o tomto vám dneska povie pán Braňo Kuník, ktorý je môj veľmi dobrý kamarát a študuje v Brne. A spolu si povieme o tom, že čo títo ľudia objavili a prečo neboli aj takí uznávaní a eventuálne aj o ich príbehoch. Dúfam, že sa vám táto prednáška bude páčiť a kebyže máte akékoľvek nápady alebo otázky, tak nebojte sa na konci opýtať. Ja som si pre vás dneska prichystal prednášku na tému zabudnutí veci a ich stratené objavy. Medzi nimi možno, že niektorých spoznáte. Dôležité je však opäť pripomínať si ich, pretože nielen opakovanie je matka múdrosti, ale aj aby sme na našu históriu nezabudli a neopakovali dookola stále tie isté chyby. V prvej časti sa pozrieme hlavne na tých, ktorí boli zabudnutí. Na ich objavy sa mnohokrát prihliadalo v podstate s takým zlým očkom. Povedali si, že možno, že tieto objavy nie sú také dôležité, alebo títo ľudia boli príliš skromní na to, aby si pripustili, že by si mali svoje objavy patentovať. No a najtypickejším príkladom takého nášho Slováka, ktorý sa dokonca hanbil si dať svoje vynálezy patentovať, bol Štefan Anián Jedlík. Narodený roku 1800, a to pri obci Zemné v Nových Zámkoch. Navštevoval obyčajné gymnázium tu priamo v Trnave, potom jeho štúdia pokračovali v Bratislave, vstúpil do benediktínskeho rádu a ďalej pokračoval do Gioru a Pannonhalme. V roku 1829 vytvoril svoj prvý model elektromotora, opäť nedal si ho patentovať a preto jeho patent pripísali Jacobimu. Následne zostrojil aj induktor, ktorý nazval Dynamo. O niekoľko rokov tým predbehol Wernera Siemensa, ktorý ho vynašiel až v roku 1867. A následne približne o 2 roky predbehol aj Michaela Faradaya, pretože našiel sa denník, pomocou ktorého sa zistilo, že jeho objavy boli minimálne o 2 roky pred Faradayom a robil tam minimálne 300 pokusov aj na Slovensku, aj v Maďarsku, aby študentom demonstroval, aká dôležitá je elektromagnetická indukcia. A okrem toho zostrojil ďalších približne 80 patentov, lenže žiaden z týchto sa buď hanbil, alebo si netrúfal ísť na úrad patentov a tým pádom ho v podstate ostatní predbehli. Takže práve týmto by som tu dneska chcel otvoriť, že tento pán bol tak skromný, že jediné, čo si dal patentovať, bol prístroj na výrobu sódovej vody, ktorý je mu ako jediný pripisovaný až doteraz. Ocenenia sa mu dostalo až v roku 1841, keď sa stal členom Uhorskej prírodovedeckej spoločnosti a dokonca mu prezident Uhorskej akadémie vied vyslovil uznanie. Následne zomrel v Győri roku 1895. Ďalšou, ktorá bola veľmi významná, je Rosalind Elsie Franklinová. Možno ste o nej počuli v učebniciach molekulárnej biológie, zvlášť pre mňa je ona veľmi dôležitá, pretože sa učíme na molekulárnej biológii a na genetike. Ondro, predpokladám, že aj ty ju veľmi dobre poznáš. Možno ste už počuli o udelení Nobelovej ceny roku 1953 za objavu dvojšrobovice DNA, jej typického tvaru dvojzávitnice a tomu, že je kontinuálna, vďaka tomu, že sa v podstate opakuje vždycky jedna z týchto reťazcov, potom ďalšia sa dobuduje prirodzene. Ale to, ako na tento objav prišli, bolo zo snímky 51, ktorá je priamo tu a urobila ju Rosalind Franklinová, ktorá sama za tento objav nikdy nebola ocenená až do 60. rokov posmrtne, kedy v podstate tento objav by jej možno, že zachránil život, alebo aspoň k nemu prispel, pretože zomrela v roku 1958 na rakovinu vaječníkov. To znamená, že vtedy, aký bol konsenzus pre ženy vo vede, ich zabraňoval posunúť dôležité objavy do obcí, kde mohli v podstate sami prispieť nepriamo k jej záchrane života. A kvôli tomu bola pripravená nielen o vedecké uznanie, ale aj o možnosť mať rodinu. Takže mnohokrát tieto skúsenosti a príbehy týchto vedcov boli veľmi náročné. Potom ďalším je Jozef Karol Hell, ktorým je rodákom z Banskej Štiavnice. On bol baníkom od narodenia a už od útleho veku, už od doby študentstva, bol veľmi nadaný v konštrukcii banských strojov. Dohliadal na ich konštrukciu a študoval pod samotným Samuelom Mikovínim. Začal študovať 1737 a už vtedy navrhol svoj prvý model hydraulického mechanizmu
a čerpacieho stroja drevenej konštrukcie, ktorý o rok neskôr aj zostrojil. Hellova originálna konštrukcia nemala obdobu na celom svete. Takýchto vynálezov bolo niekoľko. Potom vynašiel vodnoslupový stroj, aby mohol prirovnať ho k parnému stroju a využívať túto energiu na prenos vody do výšky 80 metrov v baniach. Naraz mohol takto prečerpať až 200 litrov, tým pádom mohol jednoducho vyčerpať zaplavené priestory v šachtách a baniach. A potom v roku 1753 zase skonštruoval prvý stroj poháňaný stlačeným vzduchom, ktorý sa dneska využíva pri čerpaní ropy aj v USA a spotreboval minimum energie. To znamená, že jeho vynálezy sa využívajú dodnes, ale málo kto si spomenie, že za ne je zodpovedný práve Jozef Karol Hell z Banskej Štiavnice. Práve slovenskí baníci sa neskôr stali svetovo najvýznamnejšími vedcami a konštruktérmi. A sláve sa nevyhol ani jeho brat Maximilian Hell, ktorý bol zase svetoznámy astronóm, narodený v Štiavnických baniach, a síce bol mladším bratom, no rovnako úspešným. Ako uznávaný astronóm jedného dňa takmer úplne presne zmeral vzdialenosť Zeme od Slnka. A dokonca si ho obľúbili aj na uhorskom dvore. Mária Terézia ho takmer zbožňovala, vodila ho na rôzne všelijaké výlety po Laponsku. Vidíte, tu je v podstate aj odetý v tradičnom laponskom odeve, aby ako sledoval zatmenie mesiaca. A takisto tam pozoroval aj v podstate prvú auroru borealis. Je po ňom pomenovaný kráter na mesiaci s priemerom 33 km a takisto aj planétka 3727 nesie jeho meno Max Hell. Síce zomrel na zápal plúc v roku 1792, no musíme si pamätať a musíme si pripomínať česť jeho pamiatke. A ďalším významným vedcom je Jozef Murgaš. Možno si pri tomto mene hneď neuvedomíte, aký významný je, ale on bol prvým Slovákom a vôbec prvým človekom, ktorého hlas sa niesol cez rádiokomunikáciu do éteru v roku 1905. Bolo to aj vďaka tomu, že objavil takúto svoju typickú morzeovku, pretože klasická morzeovka, vznikali tam rôzne interferencie, rušenia. On si uvedomil, že pokiaľ niekedy budete potrebovať priniesť veľké množstvo signálu na ďalekú vzdialenosť, okolo 30 až 40 km, tak budete potrebovať vytvoriť rozdielne tóny medzi morzeovkami v bodke a čiarke. Klasicky ten tón bol úplne rovnaký a tak sa to mohlo jednoducho pomýliť. Ale on vymyslel, že pre bodku bude tón vyšší a pre čiarku nižší. Na oko veľmi jednoduché, ale revolučné, pretože v podstate vďaka tomuto drobnému rozdielu si všetci potom mohli uvedomiť, akú obrovskú chybu jednak robili a nikdy sa už nepomýlili v tom, aký tón používajú, nikdy už nedochádzalo k takým veľkým chybám a preklepom. Okrem toho má samozrejme tón systém, vlnomer, elektrický transformátor, bezdrôtová telegrafia a to všetko behom tohto prvého desaťročia od roku 1900 do 1912. A pre mnohých rybárov je tiež významný, pretože si nechal patentovať aj nabíjak na rybársky prúd. A tiež, ako som spomínal, jeho asistent John Stegner počas jednej búrkovej noci roku 1905 poprvýkrát zachytil jeho slova. Počujete ma? Počujete ma? Počuje ma niekto? To práve on vysielal z Pensylvánie v USA a jeho hlas skutočne zachytili všade navôkol, najmä v tomto štáte, ale samozrejme potom prišli ďalšie revolúcie. Dôležité bolo dokázať, že skutočne je možné preniesť správu s novou abecedou po rádiových vlnách. A bol to práve Slovák, čo na toto všetko prišiel a dokázal to. Ešte aj počas búrkovej noci, kedy by sa tento rovnaký tón nikdy nedal rozlíšiť od pozadia, ktoré je tam počuť, keď blízka hrom. A takisto aj v Pensylvánii zomrel, pretože sa v roku 1920 krátko vrátil na Slovensko, ale pri pochopení tomu, aké zlé pomery tu boli po prvej svetovej vojne, bol znechutený a tak sa vrátil naspäť do USA. A podobný príklad nasledoval aj Tesla, ale o tom neskôr. Tu si môžete všimnúť v podstate časový horizont toho, ako prichádzali radiotechnické vynálezy a patenty. Úplne prvým bol Hertz, po ktorom je pomenovaná jednotka Hertz, frekvencia. Ten bol v roku 1888, kedy demonstroval existenciu elektromagnetických vln.
Po ňom prišiel samozrejme Branly a Tesla, ktorí už verejne predstavili prvý bezdrôtový systém, preto je aj Tesla taký populárny dneska, aj keď mnohí si skôr pamätajú Edisona, pretože ten jednak lepšie popularizoval vedu a vedel na tom lepšie zarobiť. A až potom, síce až 1905 prišiel Murgač, ktorý verejne prezentoval tie isté objavy ako Tesla a Hertz, ale už s novou morzovkou a s čistejším spôsobom komunikácie bez šumu. Samozrejme to bolo len na vzdialenosť 30 km, kým Tesla a Popov to demonstrovali na 48 km, malo byť 200 km, ale v podstate sme sa stále ako Slováci vždycky radili medzi prvenstvo týchto objaviteľov. Len občas sme tak není prezentovaní, pretože sa dívame smerom na politiku alebo na šport, ale fakt bol, ak ste sledovali správy aj toto leto, že Slováci vždycky boli úžasní, a nielen v abstraktnom myslení, ale aj v aplikovaných vedách. Potom tu máme možno naozaj menej známu Ľudmilu Pajdušákovú, ktorá bola lovkyňa komiet na Slovensku, keď na skalnatom plese objavila až 5 naraz, ktoré dodnes nesú jej meno, a na jej počesť bola roku 1982 pomenovaná planetka 3636 Pajdušáková, neskôr od 58. do 79. až do svojej smrti a dlhom boji so zákernou chorobou bola riaditeľkou Astronomického ústavu na Slovenskej akadémii vied. To znamená, že mali sme skutočne významných vedcov, aj keď ich základy boli veľmi, veľmi skromné na rímskokatolických a znevských gymnáziách. A Aurel Stodula, možno niekomu hneď nenapadne, ale on bol v Zürichu profesorom Alberta Einsteina. Práve tento pán naviedol nášho Alberta Einsteina k celosvetovému úspechu, keď mu pestoval jeho talent k vývoju všeobecnej a špecifickej teórii relativity. Ako by ho Einstein charakterizoval? Neustála túžba po poznaní a mimoriadna jasnosť myslenia. Už ako malý chlapec totižto prejavil talent aj o matematiku, na rozdiel od Einsteina, a o vedu a techniku všeobecne, a tak ho poslali, aby študoval Polytechniku v Budapešti, neskôr v Zürichu, v Berlíne a završil to v Paríži. Na Zürich sa vrátil už ako doktorant a neskôr tam samozrejme aj spoznal Einsteina, blízko spolu spolupracovali, Einsteinovi pestoval jeho talent a vymieniali si enormné množstvo listov a korešpondencie, z ktorej bolo aj možné dokázať, že si skutočne dobre rozumeli, a nie len s ním, ale okrem toho sa poznal aj s ďalšími, s Kariovcami, s ktorými dokonca chodili na letné dovolenky. A ako jediný, o ktorom vieme, získal zlatú medailu Jamesa Watta, ktorá je najvyššie technické ocenenie, dokonca v tomto obore vyššie než Nobelová cena. Nobelová cena je ekvivalent všeobecne pre prírodovedné obory, pre obory napríklad za mier, za literatúru, ale zlatá medaila Jamesa Watta je niečo špecifické, čo aj on ako jediný získal na Polytechnike v Zürichu, ako jediný doteraz na tej univerzite. A v podstate ako jeden z prvých známej histórii, pretože týchto medailí bolo vyrobených len 400. Len pre 400 múdrych hlav. Opäť, ďalší Slovák, ktorý sa medzi neradí. V súkromí bol bohužiaľ verejne nešťastný, pretože jeho dcéra spáchala samovraždu nešťastná v manželstve a tiež boli pod drobnohľadom mnohých lekárov, pretože často podliehali jednak duševným chorobám a často bývali choré na tele. Čiže on ako otec rodiny a v podstate aj celkovo ako hlava Stodolovcov bol odolný a jeho syn takisto, ale bohužiaľ ženy v jeho rodine nemali toľko šťastia. No a tuto máme ďalších majstrov ducha. Niekto sa ma predtým pýtal, či tam spomeniem aj pána Jozefa Maximiliána Pecvala. On sa úplne neradí k tým zabudnutým vedcom, pretože v Spišskej Belej, kde sa narodil, má ešte dodnes svoje múzeum a tiež je považovaný za otca modernej optiky, fantastický matematik a vynálezca. Ďalší Slovák, ktorý dokonca prispel nielen v obore čisto technickom, ale aj v obore hudby, kedy vynašiel a zostrojil svoju vlastnú harfogitaru, čo je doslova harfa skrížená s gitarou na tých istých strunách. On ako jediný na nej aj dokázal hrať a potom sa to pokúšal naučiť svojich študentov. V jeho múzeu táto harfogitara jeden čas bola aj vystavená a doporučujem, aby ste to múzeum navštívili.
pretože myslím si, že každý, kto vynášiel aj nejaké nové hudobné nástroje, minimálne prispieva k rozvoju netradičných častí vo svojom mozgu, pretože skoro každý vynálezca alebo vedec bol tak trochu nadaný buď v športe alebo v hudbe, možno výtvarník, alebo sa snažil byť fantastický bežec, atlét. Bolo to skrátka niečo, čím vyplňali svoj voľný čas a zdá sa, že sa to vyplatilo aj prejavilo na ich intelekte. Ale samozrejme je tam aj trochu genetického šťastia. Potom ďalší významný je Andrej Segner, zase otec vodných turbín a vynálezca Segnerovho kolesa, ktoré je dodnes využívané pri lodnej doprave a na pohon lodí. Juraj Fandl, ako ste asi uhádli, po ňom je pomenovaná aj táto knižnica, pomník a pamätníky rôzne na Slovensku, bol predovšetkým buditeľ, spisovateľ, kňaz a entomológ, napísal dôvernú zmluvu medzi mníchem a ďáblem, písaná v bernolákovskej slovenčine, a potom tiež Bielního domajšieho aj polného hospodára. A tiež v knihe Zelinkár v obidvoch týchto dielach sa venovala hlavne, aká dôležitá je odpočívanie pôdy, rotácia rôznych plodín, ako sa zbaviť škodcov, ako sa starať o hospodárske zvieratá a liečiť ich choroby. Takisto veľmi, veľmi dôležité. Ďalším vynálezcom a určite veľmi známym Štefan Banič, ktorý získal svoj padák a jeho patent len vďaka tomu, že ho na Slovensku vyhodili z práce a povedal si, že jednoducho na to kašle a odchádza, emigruje do USA, kde ho okamžite prijali a na Slovensko sa vrátil až po tom, čo získal svoj patent, aby sa venoval ovocinárstvu. Čo znamená, že je to veľmi šikovné a lukratívne pre týchto vedcov na konci viktoriánskej éry a tesne po druhej svetovej vojne, keď si jednoducho povedali, že idú svoj patent propagovať niekde inde a potom sa vrátia s poznatkami naspäť na Slovensko. Čo bola aj veľká ukážka inteligencie, pretože táto doba bola naozaj veľmi, veľmi na Slovensku ťažká. Čo som to študoval minimálne z tých zdrojov, tak toto bolo jedno z najväčšieho obdobia najväčšieho vysťahovalectva zo Slovenska, kedy mnohí odchádzali, pretože hľadali svoj chlieb a svoj domov niekde inde vo svete. Ale ďalšími v podstate, ktorí boli takisto trošku známi, pretože tu máme napríklad Pierre Carrieho a jeho brata Jacka Carrieho. To bol manžel Mary Carey Sklodovskej a jeho brat. Obidvaja sú objavitelia piezoelektrického javu z roku 1880. Piezoelektrický jav si predstavte ako keď máte nejaký keramický nevodič, napríklad kryštál vyrobený z kremeňa, ktorý aj prírodne sa dá nájsť. Pri tlaku alebo pri nejakom údere je z neho možné získať elektrický náboj. On si uvedomil, alebo oni si spoločne uvedomili, že pri prevedení tohoto náboja cez cievku z medi môžu získať náboj do výšky 1 V a potom s využitím ďalších prístrojov môžu toto napätie znásobiť. To bolo veľmi revolučné, pretože dneska vďaka tomu máme piezoelektrické prvky v hodinkách, máme ich napríklad aj v mobiloch, skrátka všade, kde je potrebované udržať harmonickú osciláciu, napríklad v rezonančných obvodoch, alebo udržiavať veľké množstvo informácií, tak kryštály sú presne na toto veľmi vhodné. A Samuel Mikovíny, ktorý vzdelával Helovcov, zememerač a kartograf, uznávaný astronóm a matematik, pri spolupráci s Matejom Belom vytvorili obrovské množstvo máp a to bolo všetko v uhorskom území. Neskôr navrhoval aj rybníky, odvodňoval močiare, navrhoval banské prístroje, dohliadal na ich konštrukciu, opäť ďalší veľmi, veľmi významný. Toto odvodňovanie močiarov, dneska už melioračné práce, v podstate zabraňovalo bleskovým povodňam. A samozrejme Jozef Ludovít Holuby, jeho najvýznamnejšie dielo Flóra Trenčianskej župy, významný florista a botanik. Pretože aj toto je veľmi dôležité, keď si chcete vytvoriť nejaké domáce liečivo a chcete mať alternatívny pohľad na ochorenia a na spôsoby ich liečenia. A teraz sa pozrieme v druhej časti na ľudí, ktorí boli nielenže prenasledovaní, ale mnohokrát aj umlčaní. A hneď začneme touto dohodou z roku 1951, ktorá umožnila americkej vláde a mnohým ďalším po celom svete po istú dobu udržiavať v tajnosti všetky patenty, ktoré sú nebezpečné pre vládne zriadenia. To znamená čokoľvek,
čo sa javilo ako zadarmo a vedelo to získať energiu buď zo vzduchu alebo zo zeme, bolo zakazované si patentovať. Nebudem sa tu tváriť, že oni boli vždycky tí najskromnejší, pretože nie vždycky boli a povedzme si úprimne, mnoho ľudí chcelo byť vedcami aj preto, aby si z toho trošku zarobili, aby sa mali predsa len trochu lepšie a aby mali predsa len viacej peňazí. Ale tento zákon a táto dohoda medzinárodná im v tom zabraňovala a dokonca ich ani neospravedlňovala neslenosť, to znamená, že ich prenasledovala tajná polícia a dokonca bola zriadená špecifická vláda v USA vo vnútri americkej vlády, ktorá využívala neskôr tieto patenty na vývoj nových zbraní a pripravovali sa na vojnu v Kórei, čiže potrebovali skrátka tieto patenty využiť najprv tam a až potom ich dávali do priemyslu a až posledný sa k tomu dostal prostý ľud, ako vždycky. A jedným z prvých takýchto vynálezcov bol Thomas Ogle, v podstate súkromný automechanik a inštalatér, ktorý vymyslel tzv. Oglemobil. No a tento využíval karburátor, ktorý mu poskytoval až skoro neobmedzený dojazd. A to bolo v podstate dokázané tým, že prešiel z El Paso až do Dermingu na necelé 4 litre benzínu, čo je dokopy asi 164 km. Čiže prešiel obrovskú časť v Texase a potom všetci investori si uvedomili, že majú v rukách niečo neuveriteľné. A tak mu poskytli dohodu na $25 miliónov, ktorú odmietol, keď sa dozvedel z jedného rozhovoru, že oni by zobrali tento vynález a jednoducho by ho umiestnili na poličku a bol by pokoj. Skrátka, nikto ďalší by takýto karburátor nevyrobil a nezískal. Pretože je to nezákonné takto obchádzať systém, tým, že v podstate využije podtlak na to, aby nasal palivo pár z párnej nádrže, ktorá je ohrievaná kvapalinou, ktorá chladí motor. A následne, aby sa to uľahčilo odparovanie, vytvára sa veľmi ochudobnená zmes paliva, ktorá v dnešných autách by už pravdepodobne auto ani nenaštartovala, ale v tej dobe boli autá upravované tak, aby takto jazdiť mohli, pretože zároveň bola aj kríza, kedy Arabi vyhlásili embargo na palivo a na ropu. Tým pádom Američania sa obávali o budúcnosť automobilov a mysleli si, že je koniec, tak vznikalo množstvo takýchto vynálezov. Ogle nebol jediný, bol akurát ten najefektívnejší a keď si to uvedomili a rozhodol sa s nimi nespolupracovať, bol zastrelený vo veku 26 rokov. A potom mnoho ďalších takýchto automechanikov, napríklad Stanley Meyer. Dokážete si predstaviť, aký veľký problém majú už len s ľuďmi, ktorí vyrobia efektívnejšie karburátory a palivá, ktoré využívajú ropu a benzín, ale čo potom urobia s ľuďmi, ktorí nepoužívajú benzín vôbec? Napríklad používajú palivový článok na vodík, ktorý oddeluje pomocou elektrolýzy vodík od kyslíka a jediné, na čo jazdí, je obyčajná voda. Na 83 litrov vody dokázal Stanley Meyer, ďalší fantastický inštalatér a mechanik, precestovať z Los Angeles do New Yorku naprieč celým americkým kontinentom. Niekoľkokrát to dokázal, dokonca si to obhájil pred súdom, ale nakoniec pri podpisovaní zmluvy v roku 1998 vybehol von z reštaurácie, kde sa mal stretnúť s belgickými investormi a s výkrikom "Oni ma otrávili", zomrel na aneurizmus mozgu. Teórií bolo mnoho, čo sa mu stalo, ale čo si ja myslím si, že sa ho jednoducho zbavili a tento vynález mu bol ukradnutý, pretože to som ešte zabudol povedať, že mnohokrát tam boli prípady vandalizmu a samozrejme aj spaľovania všetkých dokumentov, krádeží, dokonca jeho asistent, keď toto auto mal naposledy prezentovať, sa proti nemu otočil, ale prežil len preto, že vtedy už bol tak paranoidný, že všade nosil zbraň. Čiže vtedy prežil, ale nakoniec, bohužiaľ, mu to nevyšlo. Od toho roku bolo strašne veľa pokusov to zreplikovať, ale jedna z teórií vraví, že pôvodný materiál sa podarilo spáliť, to znamená, že sa k tomu už nikdy nemusíme dostať. Na Slovensku sú vynálezcovia, ktorí si želajú zostať momentálne v utajení, ktorí na tom aktívne pracujú. Či sa im podarilo niečo vymyslieť, to neviem, ale pracujú na tom 12 rokov a videl som na jednom festivale vedy a techniky, ktorý organizuje AMAVET, že už majú v podstate funkčný prototyp, ktorý vydá 1 až 10 V na určitý zásobník s vodíkom
ale stále nevedia, ako ten vodík efektívne zásobovať. A práve toto bol ten revolučný vynález, že on v podstate dokázal efektívne z elektrolýzy, ešte aj relatívne špinavej vody z vodovodu, alebo aj z morskej, vyťažiť dosť vodíka na to, aby mal skrátka dosť elektriny pre toto v podstate už elektrické auto. A to ani nebol v podstate nejak orientovaný na zelenú politiku. Jediné, o čom ušlo, bola čistá efektivita. Vermo toho viac. Áno, samozrejme toto... Paranoidný preto, lebo nasahujú niektoré patenty vlastne stenahla. Ja by to vidieť. Ja som študoval dosť, akože to bol úplne maniak. A v podstate on veľa vecí si dal patentovať a potom zistil, že boli dostupné, že boli bloknuté. A potom následne zistil, že sa ich využíva, tak z toho bol naštvaný a preto bol paranoidný a keď robil tento motor, tak tá bola jedna výhoda proti ostatným, ten vodík bol okamžitý. Nebolo to, že po nejakom čase, ale celkom vypínačom a bola tam okamžitá expanzia vodíka. A preto špekuloval, že čo s tým, jak to spraviť, aby to vlastne sa dostalo von. To bol celý problém. Hej. A tak skončil. Skončil, on zobral si vynález do hrobu, no. Ale je to pravda, NASA mu skutočne kradla patenty, nezverejnila ich pre publikum, ale nechala si ich pre seba. A potom z toho vyvstala konšpiračná teória, to je teraz konšpiračná teória, že najväčšou organizáciou zločineckou na svete je práve NASA, pretože kdekoľvek majú oni svoje aktivity, tak tam ustávajú všetky konflikty, tam prestávajú platiť pomaly už aj peniaze a väčšinou sú na plochách, ktoré sú medzinárodne ťažko prístupné, napríklad na Antarktíde, na ktorú bol po istú dobu aj zákaz vstupu pre verejnosť, pretože tam údajne preverovali experimenty podobné tým, ktorý robil Tesla a tiež aj pán Mayer. A skutočne, ja si myslím, že toto je akože jeden z najlepších spôsobov, okrem samozrejme nejakej vesmírnej základne, ak na to majú, tak ísť niekde ďaleko preč od ľudí, tam to otestovať a potom povedať všetkým, že ono to proste nefunguje. Tento pán bol šarlatán, všetko, čo si vymyslel, je podvod a všetci na neho zabudnite a hotovo. A tak to aj vlastne dopadlo. Dneska na Wikipédii, keď ho budete niekedy vyhľadávať, tak tam všetky zdroje píšu, že bol podvodník, že si nič neobhájil, nič nedokázal, ale aká je pravda? Pravdou je, že aj on sa pokúšal určite niečo zarobiť, predsa len potreboval prežiť, ale bola aj pravda, že chcel zároveň aj zarobiť trochu a aj aby to mali ostatní. To znamená, že by sa v podstate nakoniec vyrovnalo pole, ale málo kedy sa vám podarí, ak by ste niečo vymysleli, zároveň na tom zarobiť pre vás a zároveň to rozdať všetkým. To je niečo, kooperácia aj kompetícia väčšinou idú proti sebe, takže tento systém tak zatiaľ nefunguje. A samozrejme Nikola Tesla, už určite nie je zabudnutý, pretože minimálne je pomenovaná jednotka elektromagnetickej indukcie, ktorá je pri 1 metre štvorcovom kolmom na elektromagnetickú indukciu rovná 1 Weberu. Je to srbsko-americký vynálezca a futurista, narodil sa v roku 1856 v uhorskej dedine Smajlan, dneska je to Chorvátsko. A je mu oficiálne pripísaných vyše 112 patentov, plus niekoľko desiatok publikácií a v ďalších 27 krajinách bol aktívny. Takisto jeho štúdia pokračovali tiež v Zurichu, neoficiálne aj v Prahe na Karlovej univerzite a tiež to uzavrel v Paríži ako mnohí ďalší v roku 1880. Problém však je, že zo žiadnej z týchto škôl si nikdy neodnesol žiaden titul. Napriek tomu, že odštudoval maximálne 3 roky z každej školy, chodil tam maximálne 3 roky na prednášky, nikdy žiaden titul nemal, tomu ale nezabránilo v aktívnom sa zapájaní do všelijakých takýchto prednášok alebo amatérskych pokusov. Vyvinul napríklad Teslov transformátor, Teslova cievka. Najmenší model, k akému som sa dostal, bol tento. GM Electronics sa to predáva na diely. Doma sa to potom dá spajkovať. A jednoducho sa tam pripojí povedzme 15 V, keď si dáte do série 2 9V batérie a môžete si v takejto vzdialenosti, alebo možno v tejto, poháňať bezdrôtovo žiarovku, pokiaľ je úsporná. Ja vám to ukážem na videu. Fakt to funguje. To som len kvôli tomu, že som tomu neveril, tak som potreboval, že či sa to naozaj bezdotykovo dá rozsvietiť. Ono naozaj to funguje, bol fakt geniálny v tom, že na to prišiel, pretože zostrojiť niečo je v podstate jednoduché, keď máte nejaký blueprint, podľa ktorého to viete skopírovať. Ale vymyslieť to úplne z ničoho, to je ako
skutočne dá hodne mentálnej práce. Ešte k tomu od človeka, od ktorého by ste to vôbec nečakali, keď nedokončí ani jedinú univerzitu. Že by bola chyba v systéme. Takmer všetky jeho patenty prišli v tom 10-ročí v podstate 1880 až 1890, lebo potom sa sústredil hlavne na pomoc ľuďom. Staval väžu v Wardenclyffe na Long Island v New Yorku. Samozrejme prišli vandali a celú ju zlikvidovali, pretože niekto zrejme nechcel dopustiť, aby elektrina bola pre všetkých. Tiež sa venoval tzv. Éteru a vlastnej dynamickej teórii gravitácie, na ktorom po istú dobu pracoval s Einsteinom. Navzájom si radili a ešte im do toho radil aj Aurel Stodola a Marie Curie Skłodowska, pretože oni všetci sa poznali. V knihách to tak málo kde uvádzajú, ale keby ste niekedy išli do Bernského múzea Alberta Einsteina, tak oni sa všetci poznali, boli rodinní známi a navzájom si pomáhali v obohacovaní vedomostí. Na niečo prišli éter, nazvali tzv. Piatou silou. Jak máme elektrosilnú, elektroslabú, elektromagnetickú a gravitačnú. Tá posledná, alebo tiež base of reality, nazvali ju éterom, kde v podstate sa vytvárajú vortexy medzi gravitáciou a elektromagnetickým polom, ktoré dokážu ohýbať gravitáciu a tým aj meniť svetlo a čas, pretože gravitácia, čas a svetlo sú v podstate veľmi prepojené. Vďaka tomu sa vesmír chová práve tak, ako sa chová a je to aj podľa Einsteinových rovníc, na základe čoho predpokladáme, že je to správne. Za svoje vynálezy bol veľmi často nechápaný, osočovaný, to je asi pomerne časté pri týchto vedcoch, práve preto som ho sem vybral. Predtým, než zomrel, ešte povedal, okrem toho, čo tam môžete vidieť, že veľmi ho mrzí, že svoje posledné chvíle nemôže prežiť vedľa svojej mamy, priniesť jej pohár vody, pretože všetky tie roky práce pre ľudstvo nepriniesli nič viac než len posmešky a zastrašovanie. Možno som zlyhal, ale urobil som najlepšie, ako som vedel. Tí, čo prídu po mne, dokončia, čo som začal. A tak si myslím, že uvažujú všetci velikáni, ktorí tiež museli niečomu veriť, ale ich sny sa rozplynuli. Ak by ste k nemu mali nejaké otázky? No, že napríklad on mal aj s Edisonom niečo riešil. Áno, áno. A Edison tiež, že spravil s ním nejakú dohodu a potom mu povedal, že takto, Edison mu slúbil nejakú finančnú odmenu a proste potom Edison povedal, že dobre, už to neplatí. Čiže, že klamal ho a Edison bol ten, ktorý bol biznismen, každý kradol nápady. A ten Tesla akože na to doplácal a tam bol aj boj medzi striedavým a jednosmerným vlastne. Áno, toto si pamätáte skoro presne, tam bola vojna prúdov, zhruba približne v tomto desaťročí a v roku 1896 bol definitívny dôkaz, že striedavý prúd je ten efektívnejší, hlavne na veľké vzdialenosti. Edison sa to pokúšal spochybniť tým, že pustil jednosmerný prúd do slona, kde chcel ešte verejne predniesť, že toto nebol jednosmerný, ale striedavý prúd a pozrite sa, aký je nebezpečný. Vrajím si úžasný dôkaz. No a ešte dodám, že oni vlastne to prezentovali na tej stoličke smrti, alebo čo to je. Hej. Že vyslovené, že púšťali do ľudí takto prúd, že čo je horšie, že... To už neviem. To áno, to tak bolo. Že naozaj Edison púšťal prúd do ľudí? No tak to nejak bolo, že skrátka chceli dokazovať, že čo je nebezpečné. Že... No minimálne, chvála Bohu, pravda zvíťazila. Ale len pri tých, čo boli odsúdení na smrť, akože vtedy... No, dúfam. Ale ako, a keďže sa po väzenskom systéme stane občas, že nevinní sa tam dostanú, no, asi nie je smol. Čo nebolo efektívne, tak bolo trpať. Tesla na začiatku robil pre Edisona, len Edison len nepustil k tomu, aby robil to, čo mohol, tak potom začal robiť sám, len nazdával na to peniaze. Pokiaľ nezískal podporu Westinghouse, tak v podstate nemal za čo robiť. Je to tak, no. Nalejme si čistého vína. Aj Tesla, aj Edison boli v podstate investori, akurát Edison bol lepší investor a Tesla zase lepší vynálezca. Bolo by super, keby spolupracovali, lenže mali rozdielne názory na využitie technológií. To je niečo, s čím nemohol Tesla súhlasiť a tak si založil svoj vlastný korporátik, ktorý sa mu rozpadol a svoje posledné roky života prežil sám, najmä v hoteli New Yorker. A tam
vyberal si hlavne čísla izieb, ktoré boli deliteľné tromi, čiže napríklad izba 3327 bola jedna z jeho obľúbených. Mám tu dokonca aj jeho knižku Záblesk geniality. Myslím si, že fakt úžasná kniha z roku 2020. Píše sa tu, počkajte, ešte to nájdem. Takže, ďalší vynálezca Thomas Towson Brown po čítaní Teslovho výskumu o vysokonapäťových výbojoch uskutočnil v 90. rokoch 19. storočia dôkaz o tom, že elektrostatické a gravitačné polia možno spolu úzko súvisia. Rovnice sú paralelné a ak sa preukáže, že technológia, ktorú skúma NASA, ako ste hovorili, je technicky realizovateľná, prinesie nový pohľad na raketový pohon pomocou asymetrických kondenzátorov a elektromagnetických polí, čiže vďaka elektrogravitácie. To je presne to, čo opisoval vtedy Tesla, ale nazval to éter. Je to prepojenie elektromagnetizmu s gravitáciou. V CERNe to dneska skúmajú, no nemajú dostatočne presné merania a tak využívajú fluidovú mechaniku, v podstate sú to feromagnetické látky točené v urychlovačoch. Čím väčších, tým lepšie, pretože odhaduje sa, že pri väčších polomeroch dochádza k vyššej redukcii ťaže a v podstate k efektu tzv. Antigravitácie. A toto bolo niečo, s čím už absolútne nemohli magnáti súhlasiť, to znamená, že bol automaticky za tieto vyjadrenia zosmiešnený. Ja som to nikdy nemal možnosť vyskúšal som zatiaľ len to najdostupnejšie, ale tomu, na čo prišiel, verím, určite stojí za to sa do toho pozrieť a jeho myšlienky hneď neoverovať na základe okamžitých výsledkov. Myslím si, že dôležité je byť trpezlivý a pochopiť, že cesta k úspechu býva často nelineárna. Tu máme napríklad, áno, toto je tá Teslova cievka, v úplne malom merítku a tuto je v maximálnom, kde je až 12 miliónov voltov čistej elektriny, ktorá je čistá. A on si tam úplne bez problémov číta knižku, zatiaľ čo okolo neho prebiehajú všetky tieto blesky. Tak ako keď sa narodil za búrkovej noci, za rovnako búrkovej noci, aj on rozžhavil túto svoju cievku a bez problémov pod ňou takto odpočíval, pretože spomínal, že najlepšie sa mu premýšľa, keď okolo neho prebieha prúd. To je naozaj ďalší level ľudskej bytosti podľa mňa. No, funguješ. No dobre, a Otis Carr, ďalší fantastický, myslím si, že toto by ste asi čakali, že Nikola Tesla mal nejakých študentov. A to je napríklad Ralph Ring a Otis Carr. Neboli klasickými študentami Teslu, ale boli jeho spoločníci a častokrát ho navštevovali v hoteli New Yorker, kde on aj častokrát býval. A síce tento vynálezca, študent Clevelandského inštitútu, bol v podstate skôr umelec ako vedec, zase využil svoje umelecké nadanie, aby aplikoval znalosti Nikolu Teslu na zostrojenie jeho bezkrídlového lietajúceho stroja, ktorý neskôr nazval UFO, ale pretože vedel, aký je to catchphrase, tak to radšej nazval model OTC-1, Otis Carr. A využil tam samozrejme Teslov teóriu elektrogravitácie vo svojich Otis Enterprises, ale skôr než dokázal preletieť 10 míľ, tak ho zadržala polícia a okamžite od neho chceli kúpiť patent, ale na internete sa zase dozviete, že je šarlatán. Tak ja si vravím, keby ste nechceli, chápete, keď je šarlatán, prečo chcete jeho vynálezy? Proste na toľkých internetových stránkach sa vraví, toto všetko sú len blbosti. Hej, možno sú, ja neviem všetko, ale myslím si, že to stojí za to preskúmať, ako to má záujem niekto tak bohatý ako americká armáda. A zomrel v Pittsburghu v ústraní roku 1981, pretože mu zakazovali akékoľvek ďalšie demonštrácie. A tu môžete vidieť, v novinách v 50. 60. rokoch bolo strašne časté, že sa špekulovalo o tom, či sa niekedy využije gravitácia na cestovanie vo vesmíre alebo na cestu na Mesiac a na Mars. Tu môžete vidieť, využíval tzv. Neutronovú cievku. Predtým to bola Teslova cievka, to sú tieto, ale tieto špecifické tvary, to už vymyslel on sám, pretože sa snažil skĺbiť matematiku, umenie a hudbu a vďaka tomu využíva tieto harmonické frekvencie, posvetná geometria, ak vám to niečo hovorí. A v podstate dosledoval, on bol totiž voľnočasový aj entomológ, mnoho z týchto vedcov bolo entomológmi, sledovali, aké rytiny sú v tých
krovkách hmyzu, ktorými si kryjú krídla. Zistil, že veľmi podobné tvary, ako vytvárajú tieto cievky, boli aj zo spodu tých rytín a vytvárali elektrostatické polia, vďaka ktorým sa chrobáci na okamih odlepia od zeme, než sa zapoja do práce ich krídla. Nie je to čisto ako levitácia, ale proste získajú od zeme drobný elektrický náboj, ktorý ich odlepí, pretože majú robustné tela a potom krídla už ich posúvajú dopredu a dozadu. Ak to znie trochu neuveriteľne, ja tomu rozumiem, ale tiež sa tomu nevenujem jeden deň, už to čítam niekoľko rokov a čím viackrát to čítam, tým znie to tak už v podstate obyčajne pre mňa. Aj toto, keď si pozriete, tak tiež si pomyslíte, že asi tomu neuveríme. Máte právo na svoj názor, ale iste, keď by ste čítali tie staré noviny, dostali sa k niektorým ďalším informáciám a videám, ktoré sú dneska už vymazané, tak by ste možno, že boli prirodzene trošičku viac náchylní tomu uveriť, ale je samozrejme OK, ak si ponecháte zdravú dávku skeptizmu, pretože tá je vo vede tiež veľmi dôležitá. Napokon on to testoval sám, vyrobil si aj oveľa väčšie modely, niektoré v priemere až 35 metrov a hovorí sa o tom, to sa hovorí, že si ich všetky ponechala americká armáda na niektorých základniach podzemí, pretože nebudú všetko predsa ukazovať v obyčajných hangároch so stíhačkami. SR-71 Blackbird je síce neuveriteľné, ale stále to využíva len ionizáciu vzduchu na plazmu, aj keď je to neuveriteľný a veľmi rýchly stroj. Ale v podstate zaujímavé bolo, že až v momente, keď sa mu podarilo odlepiť od zeme a dosiahnuť určitú výšku, tak až vtedy sa k nemu dostala polícia. Nechali ho vyskúmať všetko až do momentu, keď nebol úspešný. Kým sa mu v jeho pokusoch nedarilo, nechali ho pracovať. Ale až keď bol naozaj blízko, tak prišli za ním a chceli to od neho odkúpiť. Keď odmietol, tak bol samozrejme zastrašovaný. Čakali. Môžem sa spýtať, že ako rýchlosťou dokázal on prejsť? To neviem, to tam nepísali. Písali len to, že dokázal vzlietnúť približne do výšky 10 míľ, ale to už presne neviem. Ja len, že využil na to technológia, ktorá nie je zlučiteľná ani s pohonom vzduchom, ani s pohonom nejakou plazmou, nemalo to krídla, proste čisto len elektrogravitácia. Takže odtiaľ to pochádza to UFO. Hej. V podstate, tak jak ho poznáme. Tak jak ho poznáme, ho postavil tento pán. Takže je to v podstate všetko výmysel ľudí. Ale je ešte jedna teória, a to som tiež čítal o ňom, že on v podstate robil jeden čas vykopávky a že úplne prvé boli z archeologických vykopávok zo starej Indie. A to si tiež ukážem ešte jeden príklad jedného vedca, ktorý bol ďalší, čo takto uvažoval. Nie práve s týmito efektami, s cievkami, ale zase využil jónový pohon minimálne 8 rokov predtým, než bol prvý let bratov Wrightovcov. Ja mám napozeraného Hviezdnu bránu, takže sú určité veci, že ma to fascinuje, určité vymyslené, tiež to má nejaký ontový pohon. Áno. Takže není mi to až tak cudze, ale jedno je sci-fi a druhé je, že je to vždycky založené na niečom. Áno, že kde sa práve tá sci-fi a skutočnosť stretajú. Teraz na okamih odbehneme od technológií lietania a čistej voľnej energie. Presunieme sa do kútiku zdravotníctva. Tento pán, Royal Raymond Reich, pracoval v nemocnici a liečil pacientov v nemocnici Johna Hopkinsa, hlavne Hodgkinsov a non-Hodgkinskou lymfom. Pokúšal sa vyliečiť ľudí s rakovinou a toho priviedlo ku konštrukcii tzv. Univerzálneho mikroskopu, ktorý dokázal maximálne rozlíšenie zväčšiť až 60 000 krát, vďaka čomu pozoroval tzv. BX vírus, ktorý údajne našiel až v 80% všetkých tumorov. A následne postavil ďalší prístroj, ktorý tu drží, frekvenčný generátor, ktorý dokázal presne zladiť frekvenciu, ktorú ten vírus vydával, kým používal tento mikroskop s frekvenciou, ktorú posielal naspäť, a práve pri tomto dokázal, že ten vírus dokáže zabiť, a tak až neuveriteľne presne dokázal bez kolaterálnych poškodení zabiť rakovinu u niekoľko stoviek pacientov. Väčšinou bola jeho úspešnosť 80 až 90%,
čo bolo v tej dobe absolútne nemysliteľné, pretože si ho zobrali do hľadáčika Maurice Fishbein a jeho kolegovia, ktorí boli opäť biznismeni a riaditelia určitej americkej medicínskej organizácie už od roku 1847, ktorá tlačila naratív o tom, že neexistuje jeden konkrétny univerzálny liek na rakovinu a tak to musí ostať. A to jediné, prečo sa to vlastne robilo, bolo preto, že chceli, aby zarábali aj doktori. Vďaka ním, vďaka tej organizácii, ktorú založil Maurice Fishbein a jeho predchodcovia, tak vďaka ním lekári si dneska môžu sťažovať, jak málo zarábajú. Čiže on vtedy vlastne rakovinu vyrušil. Vtedy v podstate u všetkých štúdií, čo som čítal a hneď v niekoľkých prípadoch, kedy to mal dokázať, ukázal, že to funguje. Bohužiaľ, údajne zomrel na rakovinu sám po tom, čo na sebe aplikoval tento prístroj. Čiže zas tak 100% nebol. Ale je tu ešte ďalšia teória, že oni keďže mu už predtým mnohokrát zvandalizovali labáky a ukradli jeho prístroje, tak proti nemu údajne použili jeho vlastnú zbraň a u neho tak rakovinu vyvolali. To znamená, že darmo, keď bol pod drobnohľadom ľudí, čo už vtedy mali jeho vynález a jediné, čo on chcel urobiť, bolo vyliečiť ľudí. Ale to je to najzvláštnejšie, že niekedy, neviem, či ste niekto študovali medicínu, ale občas sa stane, že tam proste zdvihne ruky niekto, kto chce vymyslieť univerzálny liek, ale na to môže rovno zabudnúť, pretože to sa nerobí. Keby ste to urobili, tak mnoho ľudí príde o prácu. Keby to bolo univerzálne, tak medicína by prestala dávať zmysel. V podstate každý by sa mohol liečiť sám. A potom by povedali oni argument, tak hádam si, ale zavoláte odborníkov. No samozrejme. Treba počúvať odborníkov, ale treba počúvať odborníkov z viacerých pohľadov. Musíte mať vždycky čo najviac informácií, aby ste sa mohli čo najlepšie rozhodnúť. A myslím si, že človek má právo vedieť informácie o tom, čo je dobré napríklad na týchto mikroskopoch, čo je dobré na vakcínach, čo je dobré na antivirotikách. Čo najviac informácií si o tom viete zistiť, to je najdôležitejšie, lebo tak sa viete čo najlepšie rozhodnúť. A ktokoľvek vám v tom zabraňuje, je ten najväčší šarlatán. Hej, ja sa napríklad snažím, že napríklad modernú medicínu využívam na to, že spravia nejaké analýzy z vzoriek krvi, takéto veci, ako je rentgen, CT, ale proste skúšam, riešim to alternatívnou cestou. Že využívam to, čo verejné zdravotníctvo ponúka, alebo to, čo máme moderné, ale zase viaceré uhly pohľadu. A dávam si to dokopy. Hej. To je dôležité. To nie je len o liekoch, to v podstate rakovina je to, ja si myslím, aj nastavenie mysle. Svojím spôsobom do určitej... Psychosomatické spúšťače určite existujú. My sme ako príjimače antény, ako každý jeden človek. To je, jak by som to povedal, spoločné vedomie, alebo tak. No, je to už také mimo vedy, ale súvisí to. Veda by mala byť neodlučiteľná od života, pretože je tu predovšetkým pre nás všetkých. Nemala by byť len pre zopár ľudí, ktorí si namastia kapsu a potom si všetko kúpia. O mnoho dôležitejší sú ľudia, ktorí ten nový svet môžu zveladiť a vybudovať ďalší, pretože tí v podstate pracujú pre všetkých, nielen pre seba. To je hlavný rozdiel. Počúvať niekoho, kto pracuje aj pre všetkých, aj keď to znie až príliš sentimentálne a pozitívne, hlavne dneska, keď vidíte správy. Zdá sa vám, že určite nikto z tých ľudí, čo tam hovorí, pre vás nepracuje ani vás nereprezentuje, až sa chytáte za hlavu, akú reklamu robí do sveta. Keď my sme takí skvelí vedci, ako ste videli, a celý svet na to všetko zabudne a povie si, no už tí Slováci to asi nevedia, nemajú poriadok ani vo vlastnej krajine. Ale vtedy si musíte len povedať, oni nás nereprezentujú. Proste reprezentujú nás ľudia, ktorí pracujú aj pre nás a pre tých ostatných. A všetko, čo ste povedali, súvisí určite aj s vedou. Minimálne stojí za toto preskúmať. Je to pravda alebo nie? Kým nemáme definitívny dôkaz, nemôžeme osočovať. A toto je vlastne tá americká medicínska asociácia, založená v roku 1847. Je to združenie nemocníc a polikliník naprieč celým americkým kontinentom, pretože hlavne v americkom kontinente, odkiaľ pochádza americký dolár, to je tá najviac využívaná mena, v ktorú je vkladaný ten najväčší dôraz, tá najväčšia dôvera, tak u nich sa pretlačili najmä alopatické medicínske praktiky. Homeopatické sú tie, ktoré sa snažia chorobu vyliečiť malým kúskom
toho, čo chorobu spôsobilo. Naopak alopatické pôsobia enzymaticky opačne a snažia sa telo donútiť, aby si pomohlo samo tým, že pridajú niečo, čo chorobu lieči, nie tým, čo ju spôsobuje. Homeopatikum je väčšinou niečo malé, čo chorobu spôsobuje, ale v takej koncentrácii, aby si telo samo pomohlo. Naopak alopatikum je niečo, čo telo núti pomôcť z opačnej strany, čo chorobu má nutne zabíjať. Obidva tieto nápady sú fantastické, je len dôležité vedieť, že dávka robí jed. Ale o to týmto ľuďom určite nešlo, pretože George Dock a Maurice Fishbein, riaditeľia medzi rokmi 1900 až 1949 v tejto organizácii, nikdy nemali oficiálny doktorský titul, nikdy neliečili pacientov, školy nikdy nedokončili podobne ako Tesla, ale určite im ani nešlo o liečenie ľudí, pretože im išlo hlavne o organizovanie a popularizáciu svojich vlastných praktík pod hrozbou straty financovania pre všetky univerzity, ktoré mohli behom noci byť vyškrtnuté z rozpočtov. To všetko kvôli peniazom. A tlačili idei, že fajčenie je zdravé a doktori boli tlačení do reklám, aby to natočili. Dokonca počas covidu vyšla reklama, v ktorej tvrdili, že fajčením to zabijete. Opäť ďalšia propaganda tlačenia nejakého produktu, ktorý má lepšie predať. Ide o to, aby si oni kapsu namastili jedna skupina proti druhej. Biznis ako vždycky. Až pri jednom jedinom súde, a to bol Harry Hoxley, ktorý dokázal podobnou metodikou ako túto Rife vyliečiť ďalšie množstvo pacientov. Až po tomto súde sa mu podarilo vysúdiť od Fishbeina $100,000 na súde 1950 a potom to konečne Fishbeina vyhodili z organizácie a prijali niekoho čestnejšieho. Až dovtedy sa to ťahalo skoro 50 rokov, pričom minimálne 25 rokov bol Fishbein vedúcim a toto sú len dvaja vedci, ktorých takto zlikvidoval. Čiže tí ľudia, ktorí vyhľadali nepriateľov, sú nebezpeční. Podľa mňa. Takto do minulosti sa mi to rozhoduje jednoducho, lebo v podstate takto do toho vidíme, ale preto je aj dôležité kritické myslenie a nechať si čas o všetkom popremýšľať, rozhodnúť sa nejako, aby ste nepadli do pasce takýchto investorov. A potom tu máme ešte skoro už na záver Jozefínu Kochreinovú, ktorá je v podstate jedna z prvých žien, ktorá sa snažila aktívne zjednodušiť ženskú prácu v kuchyni tým, že objavila ručnú umývačku riadu. A to všetko sa odohralo behom jednej noci. No ona v podstate to viedlo k tomu celý život, lebo ona bola v Ohio narodená, jej otec inžinier, detko John Fitch bol vynálezcom parníka, skrátka samá sláva. Dokončila stredoškolské vzdelanie a vydala sa za bohatého obchodníka Williama Cochreina. A následne sa presťahovali do Chicaga. A pri jednej večeri, pri ručnom umývaní sa jej rozbil tanier. To ju tak neskutočne vytočilo, že podala patent na novú umývačku riadu, ktorá bola síce poháňaná ručne, ale neskutočne jej uľahčila prácu. A odtiaľ to len pokračovalo k lepším a modernejším práčkam, ktoré sa neskôr integrovali s elektrickými zariadeniami, ktoré boli zabudované tak, aby boli vodevzdorné, až do podoby modernej automatickej práčky, ktorú máme všetci dneska v domácnosti. To vynašla táto mladá dáma a tu môžete vidieť, ako to vtedy vyzeralo. Ona tam v podstate sama napustila vodu a potom hore otáčala všetky taniere a takto v podstate fungovalo na ľudskú silu, ale bolo to stále lepšie, než jednotlivo každý tanier umývať. Myslíš? Že to bolo lepšie? No, hádam sa už aj toľko nerozbíjali. Tak to bolo v podstate napustená nádoba s vodou, s tým, že to bolo v oceľovom koši a jak si točila, tak sa to akurát umývalo. No, jednoduché, ale účinné. Ale neumýva. Nie, jak na umývačke, že proste síce tam proste rotuje ten postrekovač, hej, a takým spôsobom, ale to v podstate bolo celé umočené. To bol ten základ, ten spúšťač. Tak sa to To tej začína. vedy. Vtedy musela kvantum vody minúť, teraz to robia tak, že čo najmenej. Zvýšujú teplotu vody, teraz si máme kúpiť hociaké tabletky, len aby sa zarábalo. No aj samozrejme, ale aspoň je to o hodne jednoduchšie než kedysi. Teda nie, že by sme my chlapi to robievali tak pravidelne, ale minimálne, aby tie ženy mali menej starostí. Pritom ekologickejšie je, Jasné, jasné. pritom ekologickejšie je
tam viacej napustiť vody, vyumývať to vo vode, jak nejakú chémiu používať. Oni zase presadzujú len, aby na nejakých tabletkách zarábali. Isté. A tu je tento pán, Shivkar Bayuji Thalpait, ktorý je údajne prvým človekom, ktorý lietal na lietajúcom stroji ťažšom ako vzduch v roku 1895. 8 rokov pred Wrightovcami, ktorí v podstate leteli len pár minút, on letel až 18 minút. Áno, tu. A svoje zariadenie nazval Priateľ vetra, ktoré údajne poháňal tzv. Vedický jónový motor, ktorý vynašli na Srí Lanke. Tento motor spočíval v tom, že vytvárali paru z tekutej ortuti, tá následne roztáčala špeciálnu turbínu, ionizovala vzduch okolo seba a pomocou magnetických polí ten ionizujúci vzduch odfukovala dozadu, čím v podstate vzlietla. Taká moderná Vimána alebo niečo ako menšia vzducholoď. Letel na nej 18 minút na pláži v Bombaji, havaroval, ale bol to prvý let. Neskôr mu zakázali lietať a jeho vynález bol vymazaný z histórie, ale v niektorých indických stránkach sa ešte dá nájsť, alebo aj niektorých amerických. Tu môžete vidieť, že to bolo južné pobrežie Bombaj. A zaujímavé je, že dneska túto technológiu využíva sonda Európskej vesmírnej agentúry Smart 1, ktorú vyniesli nosnou raketou Ariane 5 na obežnú dráhu v roku 2003. Ešte dodnes tam krúži s využitím tej istej technológie, akú využíval tento pán. Ale oni budú hovoriť, že oni boli prví. Presne tak, každý národ, ktorý mal takého niekoho, bude hovoriť, že on bol prvý. My Slováci hovoríme, že Štefan Banič bol prvý, kto vymyslel padák. Hovoria to aj Francúzi, Číňania, ešte 13. 14. storočie. Povedia si, každý národ je preto svoje. Nacionalita je úplne v poriadku. No a ešte nesmieme zabudnúť Thomas Towson Brown, ktorý je spomínaný aj v tejto knižke. Ďalší, ktorý sa venoval prácam Nikolu Teslu, objavil tzv. Ionový pohon v asymetrických kondenzátoroch, vyrobených z materiálu calcium copper titanate. Je to v podstate kalcit titanátu mednatého. Je to superkondenzátor v kryštalickej štruktúre, ktorý dokáže zadržiavať obrovské množstvo elektrického nápoja s dielektrickou konštantou 100 000 až 2500 pri izbovej teplote. To je v podstate možné, že tam vznikne také veľké napätie, že okolo ionizuje vzduch a potom opäť stačí elektromagnetické pole a tá plazma sa pohne a celý mechanizmus sa hýbe. Vo vesmíre je to omnoho ľahšie aplikovať, pretože samozrejme tam je skoro nulový odpor v ideálnom váku, high vacuum, tak to nazývajú. Na Zemi je to podstatne komplikovanejšie, ale ako sme mohli vidieť, dá sa to. Potom samozrejme Giordano Bruno, taliansky renesančný filozof a dominikán, ktorý bol síce skôr žobrákom, ale bol upálený najmä za svoje veľmi radikálne názory, že určite nie sme jediná planéta, na ktorej obyvatelia sa snažia nejakým vývojom posúvať vpred, že nie sme jediná planéta, na ktorej vôbec je život. A takéto myšlienky boli nepriateľné pre taliansku cirkev a tak po návrate do Benátok, kedy ho už samozrejme zastúpil Galileo Galilei, ho upálili a využili ho na zastrašenie Galilea, aby počas procesu odvolal, že Zem sa netočí okolo Slnka a v podstate nakoniec, keď odchádzal, tak povedal, a predsa sa točí. Ja zastávam myšlienky heliocentrizmu. A tak v podstate citoval aj Koperníka. Potom ďalším je dneska už 59-ročný hacker a analytik, systémový administrátor Gary McKinnon z Veľkej Británie, ktorý je najmä známy tým, že v roku 2001 až 2002 hackol stovky stránok a šifrovaných databáz v NASA a americkom letectve a odhalil desivé sprisahania, kedy sa práve vynálezy týchto pánov, Nikolu Teslu, Thomasa Towsona Browna a Otisa Carra, využívajú na stavbu špeciálnych satelitov, ktoré vyzerajú ako UFA a neskôr sú vyhlásené za mimozemšťanov. Pritom je to všetko len na pozorovanie a získavanie dát a tak obohacovanie umelej inteligencie a skrátka feeding the beast. Proste je to celý systém. Sú za tým aj peniaze, ale je za tým aj kontrola. Ďalším významným bol ruský novosibírsky vynálezca Viktor Stepanovič Gerbenikov, vo voľnom čase opäť entomológ. Ďalší pán, ktorý skúmal elitry, tie krovky na chrbte hmyzu,
vďaka ktorým sú schopné sa na krátku dobu elektrostaticky odlepiť od Zeme, než použijú na aktívny pohon a let svoje krídla. A má dokonca patent ruský na využitie tohto tzv. Efektu dutinovej štruktúry, ktorý má využitie nielen pri špecifických metódach na lietanie, ale aj v medicínskom výskume, kedy pri špeciálnych aplikáciách dokáže urýchliť prirodzené hojenie ľudského tela. V podstate to demonstroval tak, že zobral plásty z včelích úlov a v určitej vzdialenosti, keď bolo slnko pri správnom uhle, tak to nejak je napísané v tom patente, tak dokázal zrýchliť účinky hojenia tela, aby si telo od akéhokoľvek ochorenia pomohlo samo. V podstate to bol celý princíp a ľudia, ktorí mu odporovali, boli samozrejme ignorantní voči dosahu, aký môže mať tento vynález. A tak v roku 2001 zomrel opäť v ústraní. A ďalej už sa o ňom uvádza len niekoľko článkov na internete, ale aspoň pokrok je v tom, že už ho nepovažujú za šarlatána, že reálne už má skutočný patent. Môžete niekedy vyhľadať Viktor Grebeníkov, nájdete si jeho články, môžete tiež vytvoriť si samozrejme vlastný názor, ale stojí to za preskúmanie. Určite si myslím, že by sme nemali zabudnúť, pretože jeho myšlienka o lietaní a celkovo asi každého, ktorý je v tejto prezentácii spomenutý, vychádza z toho, že boli buď zavretí do gulagov, prenasledovaní nacistami, ako napríklad aj Jan Vilček, ešte žije, má 92 rokov, lekár, virológ, prenasledovaný komunistami, nacistami a pritom má publikovaných 350 článkov a vyše 46 patentov zdieľaní alebo spoluzdieľaní, ale niekoľkokrát prenasledovaný režimami. Vždycky akákoľvek snaha o nejaký vynález, či už pri vyliečení nejakej autoimunitnej choroby, rakoviny alebo snahy uletieť, je v podstate túžba oslobodiť sa od veľmi utláčajúceho a tyranského režimu, v ktorom museli ako mladí žiť. Viktor Grebeníkov spomína na dobu pred vojnou a potom spomína na obdobie, kedy bol zatvorený v ruskom gulagu a jediné, o čom premýšľal, bolo, že by dokázal preletieť plot a toho neskôr motivovalo aj k stavbu týchto veľmi špecifických antigravitačných zariadení. Motivoval sa totiž hmyzom, ktorý bežne prelietával cez otvory v plote. A odkaz na záver, aby ste si všimli, že ani v zdravotníctve to nie je niekedy jednoduché. Tuto môžete vidieť, ako sa postrekuje vo firme Bayer na poliach s rýžou a s kukuricou. Sprejuje sa glyfozát, ktorý v podstate vyrába firma Monsanto. V roku 2021 takmer skrachovali, ale neskôr ich firma Bayer kúpila, pretože Monsanto vytvára pesticídy a Bayer v podstate lieči a vytvára drogy na liečbu ne-Hodgkinsovho lymfómu. A keď kúpili Monsanto, tak jednoducho sa kruh uzavrel, pretože glyfozát, ktorý je v týchto pesticídoch mnohokrát sprejovaný, nepriamo spôsobuje poškodenie čriev, Crohnovú chorobu, autoimunitné ochorenia, celiakiu. To znamená, že nie je riešenie bezgluténová strava, ale jednoducho prestať sprejovať tie najtoxickejšie pesticídy, aké tam sú, prestať používať ten Roundup, aj keď je to totálny herbicíd, lebo jeho aktívna látka glyfozát je antibiotikum, nie je to herbicíd a nezabíja len plevel, ktorý môžete vidieť vonku, ale aj dôležité mikrobiálne zložky v nášho tela, pretože tie isté, ktoré zabije v pôde, presiaknú do všetkého jedla a dostanú sa až k nám. To je momentálne v USA najväčší problém so stravou, že čo nie je modifikované, je plné pesticídov a tak v podstate Bayer a Monsanto vytvorili diabolskú zmluvu, v ktorej jedni tých ľudí zabíjajú a tí druhí zamestnanci rovnakej firmy ich liečia. Či sú zamestnaní vedci, ktorí pre nich pracujú zlí? Určite nie. Takisto ako zamestnaní vedci vo Pfizeri a tí, čo vyrobili tie vakcíny. To sú dobrí ľudia, ktorí sa snažia choroby vyliečiť. Lenže ich zamestnanci v tom vidia spôsob, ako na nich zarobiť, ako zneužiť túto prácu a samozrejme sú to ľudia ako Fishbein a ďalší. Väčšina zamestnávateľov v tých obrovských korporátoch je ako Edison. Osobne proti vám nič nemá, pretože vo vás vidí obrovský potenciál, obrovskú príležitosť, ale najmä ako zarobiť, pretože si myslí, že prostredníctvom zákonov a veľkého množstva peňazí môže rozšíriť vynález sám úplne všade. Ale netuší, že tým rozšíri v podstate postreh, ktorý zabije pomaly celú populáciu. Toto sú moje zdroje, knižky a časopisy a všetko, čo ste videli. A
Týmto vám ďakujem za pozornosť. Ešte si pred sekundu, ešte si ukážeme jedno video, ktoré som podarí nájsť. To video máme tu. Vyskúšal som, ako funguje tá Teslova cievka. Vidíte priamo tuto. Vidíte, že tá úsporná žiarovka nie je zasvietená, pripojená nikam. Nedotýkam sa toho, ale v dostatočnej blízkosti sa časť rozsvieti. Pretože tento induktor z niekoľkonásobní to napätie a vďaka tomu získam dostatočné napätie na rozsvietenie aj úspornej LED žiarovky. Však ona je vysoko napäťová. Je? Vnútri. Hej. V rámci toho plynu. Hej, ale bez tejto cievky by som to nedokázal. Jedine, že by som to samozrejme vyrobil dynamom, ľudskou silou, ale takto to ide napríklad aj keď pripojíš alebo pripojíte batérie zo Zeme niekoľko do sérií, pretože aj Zem samotná nejakým spôsobom vibruje a sú tam tie oscilácie, výmeny jónov, to všetko sa dá využiť. A toto je v podstate len spôsob, ako to transformovať na niečo využiteľné. To, čo Tesla objavil, nie je nič viac ako spôsob na vytvorenie antény, ktorá nám všetkým sprístupní elektrickú energiu samotnej Zemegule. On to chcel akože prenášať vlastne elektrickú energiu vzduchom pre všetkých a zadarmo. Áno. A preto je vlastne tá väža v Wardenclyffe. Poprosím nejaké otázky? Teraz nájdem. Mňa? Ja som na... Mimo tohto času. Tak teraz pôjdeme na Modranské vinobranie. Dúfam, že to stíhaš dobro. No, a okrem toho pracujem a študujem ešte stále. Jeden rok budem študovať na Mendelovej univerzite v Brne. Môj primárny odbor je síce genetika a molekulárna biológia, ale v určitom momente som si uvedomil, že potrebujem sa rozhľadieť aj do všetkých ostatných smerov a tak ma začala zaujímať aj táto technika. Nakoniec som si k tomu našiel vlastne cestu takto sám. Ako to zvládate? Lebo mne tiež hovoria, že aby som proste nešiel na rôzne smery. Že je to kontraproduktívne a tak, ale ja si myslím... A kto to hovorí? Napríklad moji rodičia. Ale aj, že ostatní si proste... Ja som za to, aby mal človek rozhľad, lebo potom on není som potom taký, že by ma niekto vedel ohýbať a tak. No, pozri. Nie som ovplyvniteľný tak ľahko. To si asi každý myslíme a ja si myslím, že myslieť si to je fajn, ale predsa len môj otec, keď videl, čo staviam, tak jednoducho povedal, ale vieš, že je ti to úplne na nič. No. Nič to nerozsvietí, nič to nepomáha, doma nám to nič nepostaví, neušetríš peniaze. Strata času. Hej, strata času, presne. A ako vrajím si, tak dobre, ale kebyže takto uvažujeme, tak nemáme ani pitnú vodu. Nemáme proste vôbec nič. Na všetko by sme si museli zvyknúť a žili by sme možno aj v jaskyni. Veď aj tie lietadlá, čo on riadi, všetka tá radiotechnika a všetky tie prístroje musel niekto vynájsť a asi niekto chytrejší ako my, pretože nemyslím si, že človek, ktorý na to nemá čas, by niekedy zmenil svet. Tú realitu, v ktorej žijeme, by nebola, keby neboli takí ľudia. A neurobilo sa to podľa nich. No niekedy... Takže by sme stále boli akože, ja neviem, jaskyni. Hej, v podstate hej. A keď si ešte človek uvedomí, jak extrémne ťažký život mali ľudia, ktorých sme tu práve videli, že oni to objavili, zjednodušili všetkým ostatným, ale sami potom nevyviazli smrti a osočovaniu, tak to sa človek niekedy fakt neubráni katartickému plaču. To je v podstate neuveriteľné. Je to trnistá cesta, ako ju opisoval aj Ľudovít Štúr, ale stojí to za to, pretože ten človek, ktorý sa nebude donekonečna spoliehať na druhých, ale najmä sám na seba, ten podľa mňa aj podľa mnohých týchto pánov a paní dosiahne najvyššieho vzdelania a najvyššieho zadosťučinenia. Ako aj Aurel Stodola, Einstein a Tesla. Budeme si ich pripomínať znova, nikdy nezabudneme a to je to najdôležitejšie. Tam je tá ich nesmrteľnosť. A ja vám týmto ďakujem za pozornosť. A my takisto.